Už budem vedieť. Je to prácovne. Ja chápem. Aby nám už dobre svietilo a hrialo. Nakoniec ona pôjde do hrona, ale je tu básničku, ktorú ju chceme poslať. Musíme ju naozaj pekne odspievať. Takže jej zaspívame na záver jednu jedinú pesničku. Dneska nemáme hudbu, tak aby to bolo pekné. Ktorú si dáme, pani Šokovi? Malička som, kusí pásiem, tancovala by som.
Kubo. Drží. Je, tak nepadlo. Dobre, ne? Položíme to na zem, na viacerých miestach, nech sa páči. Ty len drž opri takto, neboj sa noviny, aby bol. Takto dajme, že sa lúči s Bohom, s Bohom. Poď bližšie musíš ísť, bližšie. Myslím, že to máme síce, no. Noviny, už si mal, zahoď do vody. Hori, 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 hori. Super, ešte trošku daj si to. Super, výborne, hori. Teda ty si podpadač, pravý podpadač. Už zahoď. Dobre, tak to dáme vyššie. Nech sa nám rozhorí poriadne. A tlieskajte, poďme na dobre hori, čiže. Na ten voz je nie, tu sa pozerajte, tam je. Ja to nevidím.